sú slovenské kriploviny ilumináty. Poďme to vylúštiť. Slovenské kriploviny 9 písmený údiel, 8 písmen. 9 minus 8 je 1. Zapamätajme si jednotku a poďme ďalej. Slovenské kriploviny sú zafarbené na zeleno. Zelená sa podobá so žltou. Poďme ďalej. Žltá má 4 písmená. Pamätáte si tú jednotku? Ja áno. 4 minus 1 je 3. 3 strany trojuholníka. Počítajme ďalej. Kosoštvorec má 4 strany. Pamätáte si, koľko strán má trojuholník? Správne. 7. Teda 3. 4 minus 3 je 1. Jedno koko vlastne oko. Oko, 3 strany a zelená. Znak iluminátov. Slovenské kriploviny sú ilumináty.